kontáciách si prednastavíme jednotlivé účtovné operácie. Napríklad DPH na vstupe, výdavok DPH vstup. V daňovom priznaní pre DPH nech sa zobrazí na riadku 22-23 v závislosti od sadzby a nech sa nám ponúkne v dodávateľských faktúrách a pokladničných dokladoch. Uložíme. Podobne DPH výstup, v daňovom priznaní riadok 0204 a nech ho máme v ponuke a uložíme. Nákup tovaru predkontujeme. DPH a opäť v dodávateľských faktúrach, pokladničných dokladoch a uložíme. Ešte si môžeme zadať kontáciu na ukážku úhrada faktúry. Kde slovíčko predpis znamená, že kontácia sa prevezme z faktúry. A nech sa nám táto kontácia ponúkne v bankových výpisoch a pokladničných dokladoch.